Najskôr sme zrekonštruovali telocvičňu tu na základnej škole na ulici Jozefa Cigara Hronského. Telocvičňa je krásna, nová, výborne zrekonštruovaná, kvalitne urobená a to zázemie, čiže sprchy, ktoré sú pred telocvičňou, sme chceli, aby mohli ľudia, ktorí tu budú cvičiť, teda deti, ale aj verejnosť a športové kluby, aby mali dobré zázemie. To znamená, aby sa mali kde osprchovať, aby mali sociálne zariadenie, slušné. A tak, ako teraz to tu vidíme, je to krásne urobené a už len čakáme, kedy sa znormalizuje život na Slovensku a široká verejnosť, ale v prvom rade žiaci základnej školy a aj športové kluby, aby mohli využívať túto telocvičňu. Čiže preto sme to robili, telocvičňa bola zrekonštruovaná za 2 mesiace. Teraz, v súčasnosti, keď je obmedzené školstvo, že deti nemohli chodiť do školy tak, ako boli zvyknuté a kvôli pandemickej situácii, tak sme využili túto situáciu, aby sme zrekonštruovali aj túto miestnosť, čiže sprchy, sociálne zariadenie, nový radiátor, jednoducho, aby tu bol komfort v novákoch na cvičenie a na využívanie, na športovanie, na využívanie telocvične taký, aký si ľudia v novákoch zaslúžia. Čiže som veľmi spokojný a patrí poďakovanie všetkým, ktorí sa na tom podielali.